Takže čaute, to je ďalšie videa, moje meno Gamer. Dneska tam u druhej informačke, ktorej by som vám chcel povedať, že robím si nový kanál s mojím kamošom ako Maximum TV. Poznáte ho určite z nejakých logov, ešte len Chubby Bunny, staré. A tak s ním si robíme nový kanál, mám už aj fotku. Kanál ešte nie je neurobený, meno už máme uzrobené, zatiaľ vám ešte nepoviem. Ak už kanál bude urobený, tak vám dám vedieť, že kanál je hotový. Dám vám dole do popisku ten link na náš kanál a tam už budeme žiadne hry točiť, proste vlogy, challenge, tagy, gifty a také. Proste iba takéto veci. Takže to bude asi tak zajtra alebo pozajtra, to kanál zrobíme, potom niečo natočíme, upravíme, takže videá budú kvalitnejšie, budeme to robiť na kamere a bude to niečo kvalitnejšie a upravovať budeme. Takže to bola taká menšia informačka o tom kanále. Ak sa mi video páčilo, nezabudnite dať like, komentujte, ak by ste chceli ešte niečo a odoberajte. Zase sa mi lúčim a čaute.